ďalšie Minecraftu a som tu... Vovó, čuste! Čo ma hituješ? A máme tu strom. A bude to nová séria. Na tom starom to som stratil diamantové. Nie, na tom starom a nuda tam robiť. Lebo už sme boli včera úplne sme tam do Burskejšu a... No, už som našiel miesto, kde budeme bývať. Stále to bolo boli v peči, zobrali sme, išli sme do Nedru a tam... Už som našiel miesto, kde budeme bývať. Ty tam budeš bývať. Ja budem tuto pri jaskyňke. A ak nemáme teraz zapnutú obtiažu. Nie. Kamo, tu by mohol byť iron, ale to ešte ne... Lebo... Na to. Ty kde si? Tu. Čo, zdáš mi 3 vlny? Budem zarábať veci. Jednu vlnu, dám za druhou. Tá svina. No. Koľko máš vln? 2? Kámo, mám 4 vlny. Dobre, tak minúť. Áno. Hej, tá ovečka, zabij si ju. Ja si idem pre drevo. A vieš, je dobre? Verzie pri to, že oviec ide aj meso. Ja budem mať domču. Ó, vidíš, tu je to baglo. strom. Vidíš, tu je veľký strom. No. Zase mi to baglo. To baguje. Čo my to natáčame cez len takú veľkú vec. Blbú. Dobre. Hej, ja tu teraz rozkopávam strom, robím si domček. Toto video si mal 10 minút. Ale ak chcete také dlhšie videjka, kratšie, kľudne napíšte do komentárov, že... Ak chcete dlhšie videá, tak Napíšte do komentárov. Čo ja viem, čo dáme dlhšie, alebo nie. Napíšte Allah Akbar, ak chcete dlhšie videá. Žaneta chce dlhšie videá mít. OK, takže... Jehaha, minenko. Čo si našiel? Padol som. Ty výborne. Ja tu musím označkovať. Môj domček je pes. Škoda, že v Minecrafte sa ešte nemôže, akože na vecko by ste chodili, to by bolo cool. Ja si musím spraviť crafting. Crafting máme. A z 2 driev musím spraviť sekeru. To sa dá? Z 2 spracovaných sekeru. Lebo z 2 spracovaných sa dá spraviť 4 styky maximálne. 8. 4 styky. 4, 8. 4 styky. Keď máš 2 spracované dreva, tak sa dá spraviť... No. Dobre, mám crafting, ja idem na ďalšie drevo. To spadol. Máš jednu vlnu? Ja potom budem hľadať, keď budem mať čas hľadať. Ja pôjdem nakúpať asi koál. Posteľ si spravíme a setíru si spravíme. Posteľku, mám tu posteľku. Zo seteru sa dobre zabíjajú. Jednu vlnu? Musím ti nájsť dve. Či tu je. Aha, tekvice! A ovečka! OK, máš 3 ovečky. Lebo ja zabíjam jednu. Už je zabitá. Mám ty toto. Jak sa kámo. Ty trošku rýchla, nemyslím. My za chvíľu A budeme... koníky! To video bude mať 5, lebo je to úvodné. Dá sa normálnym krompačom vyťažiť koál? Nie, nemyslím si. Dá? Dá? Jo, tak ja robím. Lebo ja si chcem osvetliť môj dom. A ja tu zbieram tekvice. Na Halloween. Oj, to by sme mohli natočiť nejakú sériu, že je Halloween. Alebo si môžeme stiahnuť nejakú vianočnú mapu a tam môžeme niečo spraviť. Aj tu. Ale vyrobiť. Dáme si do kreatívu a bude také jedno trošku dlhšie videjko, kde budem vyrábať vlastne mapu. Dobre by bolo, keby nájdeme viličku a tam by mňa rozdobili. Alebo najlepšie, ja vždy chcem, vieš čo je najlepšie? Čo? Snežný biome a nájdeš viličku. Snežný biom je podľa mňa lepší, lebo... Dáš mi tú vlnu? OK.
Okay, Teraz kámo. skočím ako Allah Akbar. Allah Akbar! Mám 13, 14. Kde si? Tu som. Daj mi tú Koľko vlnu. máš von? 2. Ja mám 1. Stojka, maličký. Berem. A tu ďalšia, to sme fakt na dom spávne. Ovca. Čo ja si musím? Ale ten dom je fakt mohutný. Ja spravím aj rebríky a dve treba si dobre. Aj zle, aj neslušné. Aj slušné. Spievajú. Mama a táta. What the fucking hell. Chceš tekvicu nejak? No, si dám flasku, aby ho spraviť headku. Ale keď máš tú headku z toho. Bubo, vidíš. Ja už mám aj podlahu zahravenú. Kámo, ja ten dom tu robím, nebol to už. Druhé patro. Robím sady na druhé. Dúfam, sa mi ten dom nerozsype, lebo stromy sa rozsypávajú, keď ich. Minecrafte bijete. Ja si potom pôjdem nakúpať aj piesok a spravím si sklo. OK, takže... A tu je nejaká jaskyňa. Ako? Koul máš? Koul som našiel. Ja mám 14 koulov. Necháš mi ten, čo som našiel? Jo, ja neviem ani, kde to je. Jop. Dám ti drevo. Ale nie, ten môj strom. Ja tu mám upadov. Ja neviem. No, nie strom. Tvoj? Jo. Aha, blin. Dosť listia. Ale okej. Tak ja si spravím z dreva strom. Za chvíľku bude noc. A ja teraz ťažím drevo hlavne. Už vychádza. Ja dorúbem drevo a pôjdem spať. Páč bol taký krátky a chvíľku ho ukončíme. My to ešte budeme hrať. To zas. Mám 20 nespovaného dreva. Presne už je stať. Bude ráno a ukončíme tento diel. No. Počkaj, mám balkón. Ja už jem. Ja strihnem a za chvíľku sa vráť. Bum. No tak. To bude všetko, čo tu vydať. Ďakujem, že ste si ho pozreli. Dajte like, odber a... Počkať, ja preletím a... Dajte like. No, idem tam, Odber. daj si prednú kameru. A ja ti ukážem. Ešte vám na záver niečo ukážem. Jak sa dá lietať v survivali. Pozerať. No. Je tu. Daj si prednú kameru, ale sa nepostaviť, aby to bolo vidieť. No. Takže je to vidno? Má vidno? Takže takto sa lieta v Minecrafte. Čaute. Bum.